Požehnanie nového organa vo farskom kostole vo Svetom Anton. V nedeľu 15. marca 2026 sa vo farskom kostole uskutočnila slávnostná svätá omša spojená s požehnaním nového organa, ktorý bol do farnosti dovezený z Nemecka. Táto významná udalosť priniesla miestnemu spoločenstvu nielen nový hudobný nástroj, ale aj hlboký duchovný zážitok. Slávnostná liturgia sa začala procesiou ministrantov a kňazov na čele s krížom, kadidlom a sviecami. Hlavným celebrantom bol Marián Gregor, farár zo Sielnice a člen hudobnej subkomisie pri konferencii biskupov Slovenska, ktorý je zároveň uznávaným organistom, hudobníkom a skladateľom. Na začiatku svätej omše predniesol modlitbu požehnania nového organa. Po modlitbe nasledoval samotný obrad požehnania. Orgán bol na chóre požehnaný a potom s kadidlom. Následne sa jeho zvuk po prvý raz slávnostne rozozvučal v celom chráme, čím symbolicky začal svoju službu pri liturgii a modlitbe veriacich. Spolu s hlavným celebrantom koncelebroval miestny farár Michal Baláš. Na slávnosti sa zúčastnil aj štiavnický dekan Norbert Ďurdík. Vo svojej homílii Marián Gregor priblížil bohatú históriu a duchovnú krásu organovej hudby v sakrálnom prostredí a zdôraznil význam tohto nástroja pre liturgiu cirkvi. Povedal, zvuk organa je ako modlitba bez slov, hudba na slávu Boha. Počas svätej omše hral na novom organe jeho konštruktér a organár Martin Bako. Samotné skladanie a ladenie nástroja, pričom práce prebiehali počas zimného obdobia v chladných podmienkach. Pri realizácii mu pomáhali dvaja spolupracovníci. Na záver svätej omše farár farnosti svätý Anton Michal Baláš poďakoval všetkým, ktorí sa podieľali na zhotovení a inštalácii nového organa, ako aj všetkým, ktorí prispeli k uskutočneniu tejto významnej udalosti. Slávnosť bola zakončená záverečným požehnaním, ktoré udelil hlavný celebrant Marián Gregor. Popoludní sa konal v kostole inauguračný koncert organu v podaní organára Martina Baka z hudobných diel starých nemeckých majstrov. Text Andrej Palovič, foto Tomáš Ujlaky, Andreja Halibožeková, APA.